Zdravím vás. Stano je na turné, bubnuje akciu za akciou a tu je pekná ukážka, že ak je bubeník šikovný, vie sa nájsť aj v tak zložitých podmienkach. Zavolal nás na koncert, ktorý si môžeme prísť pozrieť a my mu preto donesieme aj nejaký obed. Rozhodol som sa urobiť mu bagetu, ktorá sa začne tým, že si dám ochranné okuliare. Idem totižto strúhať cibulu, ja hrozne nerád plačem. Takže recept. Na drobné kúsky nakrájate cibuľku a podobne sa zachováme aj k tofu. Môže byť údené, následne použijete papriky. No a v tejto chvíli už vidíte, ako sa na jednej panvici vyhrieva tofu a na druhej panvici cibulka. Blik, preskočili sme pár minút, cibulka je hotová. Odsypte ju z panvice preč. Teraz tam vložte papriku a kým sa paprika bude opekať, opeká sa nám stále aj tofu, tomuto vždy trvá dlhšie. Do mažiara dajte niekoľko guličiek korenia a podrvte ich. Do panvice nalejte červené víno, asi pol deci a to nechajte zvariť. K tomu môžete pridať sojovú omáčku a už to ideme celé spojiť. Pridajte cibulu, opekané tofu a korenie. Celé to dôkladne premiešajte a plnka do bagety je úplne hotová. Môžete ju opatrne povkladať do bagety, čo nebude jednoduché, pretože ona chce vypadávať. Z toho dôvodu bagety po naplnení prikryjete nejakou doskou a dosku zaťažte vhodnou ťažšou literatúrou. Výhodné je použiť filozofiu, medicínu, ale aj fyzika sa osvedčí. Zaťažte to asi na hodinku, bageta bude pekne zlepená a nebude sa vám to pri jedení rozsýpať. To je všetko, už to môžeme odniesť na koncert. Tak a už je po koncerte, odovzdávame Stanovi balíček, takto vyzerá naša bageta na červenom víne a z tofu. Víne a môžem potom šoferovať? Môžeš potom šoferovať, to víno sa totižto najprv zvarí, aby v ňom neostal žiadny alkohol. To potom... Veď recepcia si pozriem. Jasné, recept si potom pozrieš, keď sa vrátiš z ďalšieho koncertu. Tak ja chcem naozaj poďakovať Mirovi a Ľubke, ktorí boli takí dobrí a doniesli mi jedlo, keďže dneska som nestíhal obed a aspoň môžete vidieť, aký život žijem. Je to trošku náročnejšie tým, že som aj včera hral v Bojniciach, vrátil som sa v noci o 2 ráno domov, dneska som už ráno musel vstávať, utekať na koncert. Hovor ty, ja už... Malo by to byť dobre. Malo by to byť dobre. Čiže tento záber už nemôžeme opakovať, lebo žemlička je nahryznutá. Nehajme ho jesť, zase sa vidíme na budúce. A ja, vlastne vidíš, ja už utekám na ďalší koncert, takže ďakujem ešte raz, majte sa a vidíme sa. Čaute.